Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na líniový laser značky Sigmen. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. Pomocou diaľkového zameriavanie v horizontálnej a vertikálnej polohe, či už v interiéri a za nejakých podmienok aj v exteriéri, je určite veľmi komfortné. Mnohí z vás takéto zariadenia určite používajú pri dennodennej práci, pri montáži sadrokartónov, ale aj bežných domácich kutiel na bežné domáce práce. Ja tu do dnešnej recenzie mám jeden z dostupných modelov na Amazone Sigman CM720, ktorý ponúka dve 360 stupňové zelené optiky, ktoré sú viditeľné o čosi lepšie a majú niekoľko výhod ako červená optika. Takže poďme na to, pozrieme sa na laser dostupný z Amazonu za niekde okolo 100 eur. Určite je dobré kufrikové prevedenie, pretože laser v hodnote 100 eur určite nie je prachu vzdorný a ani nárazu vzdorný. V balení nájdeme užívateľský manuál. Je tu jeden zameriavací terčík, ak sa merá v exteriéri. Ďalej je tu praktická základňa, ktorú je možné osadiť na statív na troch nožičkách. Nožičky je možné nastaviť a tým dorovnať prípadnú nerovnosť. Je tu možnosť plynulej regulácie otáčania na 360 stupňov, čo je určite fajn. Ďalej v balení nájdeme USB kábel pre nabíjanie typ C. Jeho dĺžka je niekde okolo 45 cm. Ďalej je tu plastový držiak, ktorý má dva neodínové magnety a samozrejme otvor pre zavesenie. Ďalej je tu veľmi praktická vychytávka, diaľkové ovládanie, pomocou ktorého nastavíme senzitivitu lasera, či už v horizontálnej alebo vertikálnej polohe sa dá vypnúť. No a je tu samotný laser s dvomi optikami na 360 stupňov. V balení je teda pomerne slušná výbava, nenájdeme tu ale nabíjačku. Spĺňa krytie IP54, čo znamená, že je čiastočne odolný voči prachu a odolný voči striekajúcej vode z každého smeru. Zo spodu nájdeme závit pre upevnenie na statív, vzadu záslepku, pod ktorou sa nachádza USB-C konektor pre nabíjanie vstavanej batérie s kapacitou 4000 mAh, ktorej maximálna výdrž je na 8 hodín pri maximálnom jase. Nájdeme tu dve zelené optiky na 360 stupňov s presnosťou nivelácie 0,4 stupňa plus minus a v kružnici v maximálnej vzdialenosti až 30 metrov. Je tu možnosť zablokovať meracie paprsky a tým merať šikmú polohu, vtedy je potrebné laser opätovne tlačítkom zapnutia zapnúť a tak merať aj šikmú polohu. Je tu malý ovládací panel, kde máme informáciu o stavu nabitia batérie v 4 leveloch, možnosť nastavenia senzitivity osvetlenia meracieho paprsku rovnako v 4 leveloch. Dokáže to šetriť určite batériu a taktiež sa dá deaktivovať horizontálny alebo vertikálny laser a používať iba jeden z nich. Pozrieme sa aj na automatickú niveláciu, ktorá funguje celkom rýchlo, zhruba do 3-4 sekúnd. Pozrieme sa aj na presnosť vo vodorovnej polohe. Takže myslím, že fajn. V balení je základňa, pomocou ktorej bez problémov nastavíte laser vo horizontálnej alebo vertikálnej polohe na 360 stupňov. Pretože práve v tej vertikálnej polohe je určite zložité zameriať práve ten svoj bod. A pomocou otočnej jednotky dokážete veľmi presne a jednoducho na dlhšiu vzdialenosť zamerať práve ten vertikálny bod, ktorý je zvyčajne problém nastaviť hlavne vo vertikálnej polohe, ak je laser priamo umiestnený na statíve. Toto je veľmi dobrá vychytávka, naozaj je to super vec. Diaľkové zariadenie je celkom šikovné, máme tu možnosť nastavenia senzitivity osvetlenia laserov, možnosť vypnúť
vertikálny alebo horizontálny laser, čo je celkom šikovné. Tu mi ale trošku chýba tlačítko zapnutia alebo vypnutia zariadenia. Mohlo to ešte o mnoho viacej šetriť batériu. Aktuálne to necháme na maximálnom jase. Tak. A prejdeme do exteriéru. Mám to osadené už na základni, ktorá má dva silné neodínové magnety. Laser sa veľmi rýchlo zrovná. A takto môžete aj za dňa prenášať výšku na akú takú vzdialenosť. Samozrejme, tieto merania je určite lepšie vykonávať večer, pretože tieto zariadenia nemajú vysielač a príjimač, ktoré by aj cez deň dokázali bez problémov prenášať výšku. S týmto plastovým prvkom sa to samozrejme dá na krátku vzdialenosť preniesť výška, takže je to aspoň niečo. No a aktuálne zhruba na nejakých 8 až 10 metroch je výška a laser ešte viditeľná, takže ten prenos sa dá zhruba do tých 10 metrov cez deň bez problémov. Určite ale odporúčam robiť tieto zameriavacie práce buď skoro ráno, alebo naopak neskoro večer, vtedy je viditeľnosť páprskov o mnoho lepšia. Laser je zapnutý v oboch smeroch a keďže spĺňa špecifikáciu IP54, vyskúšame ho jemne ošpliechať. Takže super, obidve optiky sú stále funkčné aj po miernom okúpaní. Takže ovládanie pomocou diaľkového je určite fajn a jeho dosah je zhruba na 15 metrov. Do priamého porovnania som si pripravil laser Advanced Level 360. Vyskúšame exteriéry. Aktuálne môžete vidieť spodná čiarka od Boschu, horná od Sigmenu. Tuto vyzerá byť absolútne rovnaké, rovnako silno svietivé. Ale prejdeme si na druhú stranu, kde to už vyzerá o niečo lepšie pre laser Sigman. Je to priamka naľavo, je laser Sigman, práve táto, a spodok je od Boschu, takže tá viditeľnosť na kríži je lepšia práve u toho laseru Sigman, čo som osobne veľmi, ale veľmi prekvapený. Pozrieme sa na osvetlenie v interiéri, kde si vyskúšame laser Bosch Advanced Level 360 a laser Sigman, ktorý je postavený o niečo vyššie, aby sme vedeli rozoznať, ktorý z nich je lepšie viditeľný. A takto na pohľad je to zreteľne vidieť, že práve ten laser Sigman má o niečo lepšiu viditeľnosť, hlavne pri väčšej vzdialenosti. Samozrejme aj ten Bosch laser je viditeľný veľmi pekne, takto na kamere to o niečo skresľuje, ale musím taktiež povedať, že náchylnosť na otrasy je lepšia práve u laseru Bosch, pretože o mnoho rýchlejšie dorovnáva svoju niveláciu a práve ten laser Sigman je o mnoho náchylnejší na otrasy. A je zreteľne vidieť, že práve tá pravá priamka je oveľa lepšie alebo o niečo lepšie viditeľná a práve tá priamka je z laseru Sigman. Takže myslím, že je to schopné zariadenie. Tak a máme tu záver. V dnešnom videu sme si okrajovo porovnali dva liniové lasere Bosch Advanced Level. Ak by si chcel vedieť viac informácií práve o tomto liniovom laseri, nájdeš ich hore v karte.
Laser Zigman CM720 je podľa môjho názoru vybavený v základe nadštandardne. Je tu držiak, ktorý je magnetický, otočná základná jednotka, navyše diaľkové ovládanie, všetko sú tu naozaj praktické veci zabalené v kufriku a navyše som bol veľmi prekvapený skrytia IP54, ktoré naozaj v tomto zariadení funguje. Mohli ste vidieť, je to odolné naozaj voči striekajúcej vode, pretože som ho naozaj doslova takmer 1 minútu kúpal priamo pod tečúcou vodou a ten laser naozaj vydržal absolútne bez problémov, takže ťažko povedať, ako to bude s životnosťou do budúcna, pretože u laseru Bosch je veľký predpoklad na dlhú životnosť, ale naopak u týchto zariadení, ktoré sú samozrejme tou lacnejšou alternatívou, kde máte v balení o mnoho viac príslušenstva, je to samozrejme lákavé, takže to rozhodnutie nechám na vás. No a jediné, čo by som práve laseru Zigman vypichol, je, že práve u nás na Slovensku nemá podporu servisu. No a ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, aby ti už neušlo ďalšie video. Ahoj.